chladnička prázdna a do mesta ďaleko. Popravde dnes sa nám vôbec nechcelo nikam ísť. A tak som dnes varila zo zásob. Najskôr som pripravila tuňakovú nátierku. A potom som zarobila kysnuté cesto na 2 toastové chlebíky. Najskôr kvások z mlieka, cukru, droždia a trošky múky. Nechala som podkysnúť a do misy som dala múku, soľ, vajíčko, vykysnutý kvások a pomaly som pridávala teplé mlieko. Keď som mala bochník zapracovaný, pridala som ešte rozpustené maslo a opäť zamiesila. Cesto som zakryla a nechala vykysnúť, kým zdvojnásobilo svoj objem. No a potom som sa pustila do granatíru. Kým som očistila zemiaky, cesto vykyslo. Postavila som na čaj a kým sa hrušky varili, naolejovala som dosku a cesto rozdelila na 2 časti. Každú časť som roztiahla a zarolovala. Vložila do vymastenej formičky a nechala opäť kysnúť. Rúru som vyhriala na 200 stupňov. Kým sa zemiaky varili, osmažila som cibuľku a pridala k nej koreniny. Zarobila som čajík a dala piec toastový chlieb. Vybrala som z vody zemiaky a dala tam variť cestoviny. A keď sa vyvarili cestoviny, tak som v tej vode urobila zapraženú cesnačku. A je hotovo, tak dobrú chuť!